Máš pocit, že tvoje kučery sú suché a bez života? Možno používaš len zlý šampón. Dnes sa pozrieme na to, aké typy šampónov pre kučeravé vlasy poznáme a ktorý je ten vhodný pre teba. V tomto videu si povieme o šampónoch na bežné umývanie. Existujú ešte hĺbkové šampóny, ale o tých si povieme na budúce. Na bežné používanie rozlišujeme low-pu šampóny a co-wash. Co-wash je tzv. Čistiaci kondicionér. To znamená, že je to kondicionér, ktorý obsahuje v sebe čistiace zložky. Bude pre teba vhodnou voľbou, ak máš vyšší stupeň kučeravosti alebo porozity. Alternatívou ku co-washom sú low-pu šampóny. Väčšine ženám na Slovensku vyhovujú práve tieto šampóny. Sú jemnejšie zložením a nezaťažujú vlasy. Low-pu šampóny ocenia najmä majiteľky jemných alebo menej kučeravých vlasov alebo ženy s nižším stupňom porozity. Ako to teda v praxi funguje? Co-wash si daj, ak máš vyšší stupeň kučeravosti, vyššiu porozitu alebo hrubšie vlasy. Low-pu si vyber v prípade, že máš jemnejšie, tenšie alebo vlnité vlasy. Ak chcete viac tipov, ako sa starať o kučeravé vlasy, nezabudnite nás sledovať.